unboxing. OK, takže čaute, ja som Michal, ja vás vítam u ďalšieho videa. Ako ste už z názvu pochopili, bude sa jednať unboxing. Ale nemal som nápady na videa. Ste si na Instagrame odhlasovali nejaké tie videjka. Ale to teraz bokom, to budem riešiť neskôr. No, ale dorazila mi zhodou okolností táto krásna kamerka. Genius, neviem ani model, neviem, tu ho napíšem. No, takže ja si idem zobrať, nožnice. A few moments later. Nožnice našiel som. No a takto parádne. Ideme otvoriť. Tu je nejaká nálepka. OK. Ja to odlepím, ja to serem na to. No. Máme to otvorené. Tu sa skrýva naša nádherná kamerka. To je na čo? OK. Ja to bolo viečko. Návod. Káblik. Krásny USB. Takže nejaké tie základné parametre. Táto kamera má 1080p, takže Full HD. Mala by mať, uvidíme na teste. 30 fps. Pána, to ešte je dobré zachytávanie. No, takže ja si tu pripojím ten káblík. One eternity later. Takže už sa mi ju konečne podarilo zapojiť. Vidíte, máme tam USB-čko zapojené. Takže raz, dva, tri. A sme pri kompe. Tak poďme zobrať najprv túto starú kameru. OK. Starú kameru máme. No, takže musel som to strihnúť, lebo kamera nechcela zaostriť. Každopádne schovám túto starú kameru pre moju sesternicu na online hodiny. Papa. No, ale teraz späť k našej kamoške. Teraz si ideme prichytiť toto krásne. Najlepšie pevne. No. Káblik si tu dám dole. A ozve sa vám, keď to zapojím. No, takže kameru mám nainštalovanú. A teraz sa presunieme na počítač. Takže ľudia, už sa nachádzam na počítači. A ideme skúsiť našu kamerku. Pre tento test som zvolil aplikáciu OBS Studio, ktorú určite všetci poznajú. Takže ja si to pekne otvorím. A idem tam pridať tú kamerku. Zachytávanie zariadení. OK. No a teraz vidíte obraz tejto kamery. Akože musím povedať, že za 24 € to je celkom super obraz. Akože keď sa na to pozriem, tak len trošku mierne rozpixelované, ale to preto, lebo tam je okno. Ale inak to vyzerá úplne super. Akože ja vám túto kameru môžem len doporučiť. Samozrejme odkaz máte vždy v popisku. Čiže OK, dúfam, že to video páčilo. Ak sa vám páčilo, nezabudnite like, sub. Blížime sa k 350 odberateľom, takže by som bol rád. A svetu zdar.